Moduly nám pomáhajú rozširovať funkcionalitu našej stránky. To znamená, že ak chceme pridať tlačítka pre sociálne médiá alebo kontaktný formulár, pomocou ktorého nás budú môcť užívateľia našej stránky kontaktovať, robíme to prostredníctvom modulov. Moduly sú určité kusky kódu, ktoré si nainštalujete a tie potom robia prácu za vás. To znamená, že ak chceme pridať určitú funkcionalitu, ide to jednoducho pomocou modulov. Ak sa chceme pozrieť na to, aké máme nainštalované moduly, prejdeme v menu v položke moduly na nainštalované moduly a zobrazí sa nám ich zoznam. Toto sú moduly, ktoré máme na stránke nainštalované. Vidíme ich názov, to či sú aktívne alebo neaktívne a ich popis. Modul môžeme mať nainštalovaný, ale ak nie je aktívny, prakticky nevykonáva svoju funkciu. A musíme ho aktivovať preto, aby to robil. Keď chceme pridať nejakú novú funkcionalitu, klikneme na pridať nový a môžeme vyhľadať konkrétny modul alebo skupinu modulov. Ak máme nejaký modul vyhľadnutý, napríklad tento, môžeme ho dať vyhľadať. Áno, tu je. A ak sme ho našli, ten konkrétny alebo iný, ktorý potrebujeme, môžeme ho dať nainštalovať. Modul sa automaticky nainštaluje, ale ešte nie je aktívny. Teda keď prejdeme do našich nainštalovaných modulov, mal by sa nám zobraziť, áno tu je, a môžeme ho dať aktivovať. Takže náš modul je aktívny a vytvoril nám v menu novú položku kontakt. Teda keď si dáme kontaktné formuláre, automaticky je to vytvorený kontaktný formulár, ktorý môžeme použiť pomocou shortcodu. Samozrejme, každý modul pracuje inak. Tento konkrétne využíva shortcode, takže keď si vytvoríme novú stránku, dáme jej meno kontakt a vložíme náš shortcode a dáme ju publikovať. Mala by sa nám vytvoriť stránka, ktorá bude obsahovať kontaktný formulár. Takže teraz si ju zobrazíme. Áno, máme kontaktný formulár, do ktorého môže užívateľ vyplniť svoje údaje a zaslať nám nejakú správu. Takže toľko stručne k modulom a